Príjemný štvrtkový podvečer. Pripravené sú prvé hlavné správy v júni tohto roku. Máme pre vás pripravené tieto reportáže. Vývoj nezamestnanosti v našom okrese. Zasadali členovia finančnej i sociálnej komisie. Operatéri gynekologického oddelenia nemocnice Svet zdravia v Humennom používajú pri práci harmonický skalpel. Humenskí dôchodcovia sa vzdelávajú v realizovaných projektoch. Deň detí oslavovaný v meste i na základných školách. V športe aj rozhovor s držiteľom ceny za rozvoj a podporu športu 2013, spoluzakladateľom nohejbalového klubu v Humennom Jurajom Bigom. Aktuálna nezamestnanosť na Slovensku je niečo vyše 14%. Zisťovali sme, aká je nezamestnanosť v našom okrese a zároveň i to, či štát pripravuje na jej riešenie nejaké projekty. V okrese Humenné máme momentálne evidovaných 5927 uchádzačov o zamestnanie, čo predstavuje vlastne 18,67% mieru. V porovnaní s predchádzajúcim obdobím vlastne dochádza ku poklesu, jednak medzimesačne, medziročne až o 580 uchádzačov o zamestnanie. A dostali sme sa vlastne na pozíciu obdobia niekedy v novembri roku 2011. Problematické sú najmä dve kategórie evidovaných nezamestnaných. Sú to mladí ľudia vo veku do 29 rokov. U nás v okrese Humenné je okolo 1600 mladých ľudí vo veku 21 až 29 rokov, ktorí hľadajú prácu vhodnú. A druhou takou skupinou, ktorá nám robí problémy, alebo bojíme sa, že čo s ňou ďalej, ako s ňou ďalej pracovať, sú dlhodobo evidovaní uchádzači o zamestnanie. I keď na druhej strane musíme povedať, že z tohto počtu evidovaných zhruba 1450 ľudí vykonáva zárobkovú činnosť do výšky povolenej vlastne zákonom o službách zamestnanosti. Na riešenie otázky nezamestnanosti mladých ľudí, ktorí sú často bez praxe a tá býva požiadavkou zamestnávateľov, pripravili orgány Úradu práce projekt špecializovaný na zamestnávanie ľudí do 29 rokov. V priebehu minulého roku sa nám podarilo zamestnať okolo 380 mladých ľudí, či už v samospráve, alebo priamo u právnických a fyzických osôb. A v tejto aktivite určite budeme pokračovať aj do budúcna. Očakávame koncom júna zverejnenie oznámenia tej tretej etapy vytvárania pracovných miest pre mladých do 29 rokov. Čiže zamestnávateľia majú o to veľmi veľký záujem a očakávajú, aby sa toto spustilo čím skôr. Aj keď v posledné mesiace počet evidovaných nezamestnaných klesal, v júni sa očakáva pozastavenie tohto poklesu z dôvodu príchodu absolventov škôl do evidencie. Asi 1500 evidovaných nezamestnaných zároveň pracuje na dohody alebo inú zárobkovú činnosť, pričom ich príjem nepresahuje zákonom stanovenú sumu 148 eur. Úrad práce však v najbližších dňoch spúšťa nový národný projekt nazvaný Podpora rozvoja regionálnej zamestnanosti. Je tu možnosť získať príspevok na vytvorenie pracovných miest v regióne. Tento projekt by sa mal spúšťať niekedy teraz, začiatkom júna, takisto pôjde cez výzvu na stránke ústredia a také krátke informácie máme na stránke Úradu práce. Budeme vlastne poskytovať príspevok vo výške 30 až 80% celkovej ceny práce, maximálne do 475 eur na vytvorené pracovné miesto. Môžeme ho podporovať 6 až 12 mesiacov s tým, že takú istú dobu musí byť udržané. Výška príspevku záleží aj od toho, či zamestnávateľ vytvorí pracovné miesto pre znevýhodneného uchádzača o zamestnanie. Práca však musí byť na plný alebo polovičný pracovný úväzok. Žiadosti bude možné predkladať až po zverejnení oznámenia na predkladanie žiadosti v rámci národného projektu Podpora rozvoja regionálnej zamestnanosti. To zverejní Ústredie práce, sociálnych vecí a rodiny v Bratislave na svojej webovej stránke. V stredu 28. mája sa uskutočnilo v poradí ďalšie zasadnutie členov sociálnej komisie, ktorá je zriadená pri mestskom zastupiteľstve. Členovia sociálnej komisie sa stretli, aby si vymenili informácie aj o tom, aký záujem je o vydanie karty senior a karty junior. Druhý bod zasadnutia komisie bol venovaný téme záujmu seniorov o príspevok na stravovanie a prehľad počtu seniorov, ktorí požiadali o príspevok na stravu. Ako tretí bod stretnutia členov sociálnej komisie bola pripravená diskusia o organizačnom zabezpečení denného centra na Družstevnej ulici v Humennom. Posledným plánovaným bodom bolo schválenie žiadosti o príspevok na tvorbu úspor podľa platného všeobecne záväzného nariadenia. V stredu 28. mája zasadali aj členovia finančnej komisie. V programe rokovania mali iba jeden bod.
Členovia finančnej komisie pri mestskom zastupiteľstve v Humennom sa na svojom rokovaní v stredu 28. mája zaoberali záverečným účtom mesta za rok 2013. Zasadnutie komisie viedol jej predseda Jozef Babiak, prítomný bol aj zástupca primátorky Andrej Semanco. Finančná komisia dostala do ruky analytický materiál, ktorý hovorí o tom, ako hospodarilo mesto v minulom roku a ako hospodarili príspevkové organizácie zriadené mestom. Z tých výsledkov, ktoré sme mali k dispozícii, ktoré budú schváľovať na najbližšom zasadnutí mestského zastupiteľstva poslanci, je zrejme, že mesto skončilo s plusovým výsledkom hospodárenia cirka 1,5 milióna eur, že skončilo s prebytkom finančným hospodárenia okolo 0,5 milióna eur, že všetky organizácie príspevkové skončili s plusovým hospodárskym výsledkom. Keď sa ale vrátim k tomu prebytku, ja osobne ho nehodnotím veľmi pozitívne z toho dôvodu, že tento prebytok vlastne nemusel byť, ale mohli sme namiesto toho uhradiť veci týkajúce sa výstavby 43 bytov na Komenského. Tým pádom kolaudácia by to mohla prebehnúť už v roku 2013 a dneska už tieto byty mohli byť obsadené. Dnes tieto byty nie sú obsadené. Navyše nám uniká mesačne zhruba 20 000 nájomného a splácame úver. Takže vyhoveli sme síce požiadavke vlády na konzolidáciu, ale myslím si, že mesto Humenné nebolo to mesto, ktoré potrebovalo nejak výrazne konsolidovať, lebo aj výsledky hospodárenia predchádzajúcich rokov boli vždy také, že konsolidácia bola viac menej len politická záležitosť. Členovia komisie sa zaoberali aj stavom záväzkov jednotlivých príspevkových organizácií mesta. Na rokovanie boli preto prizvaní riaditelia jednotlivých organizácií. Zaoberali sme sa tiež stavom záväzkov a pohľadávok mesta, čo sa týka dane z nehnuteľnosti a poplatkov za komunálny odpad, kde vidíme, že ten vývoj nie je príliš dobrý, že nám stále narastajú nedoplatky, či už v jednej položke alebo v druhej. Ďalej sa komisia zaoberala aj tým, aké sú požiadavky organizácií príspevkových napríklad na kapitálové príspevky od mesta, na čo by teda mali byť namierené v roku 2014 a ako bude v silách či už mesta alebo samotných organizácií riešiť krytie tých potrieb na investovanie do toho, čo organizácie potrebujú. Ide napríklad o nové vozidlo pre technické služby na zber komunálneho odpadu z kuka nádob, opravu javiska v mestskom kultúrnom stredisku alebo investície do vonkajšieho plaveckého bazéna správy rekreačných a športových zariadení. Záverečný účet mesta je zverejnený na mestskej webovej stránke. Občania a organizácie ho môžu pripomienkovať do 16. júna. Aj v mesiaci jún budú vedúci jednotlivých odborov mestského úradu prijímať občanov. Deje sa tak vždy v stredu a termíny sú nasledovné. 11. júna prijíma občanov prednosta mestského úradu Ondrej Bartko. 18. júna vedúci sociálneho a bytového odboru Ladislav Bogdan. A posledná streda v mesiaci 25. júna bude patriť Marianovi Dereninovi, ktorý je poverený vedením odboru správy mestského majetku, mestských organizácií a podnikateľskej činnosti. Vo štvrtok 29. mája realizoval primár gynekologicko-pôrodnického oddelenia nemocnice Svet zdravia v Humennom modernú laparoskopickú gynekologickú operáciu, hysterektómiu, za použitia harmonického skalpela. Laparoskopia je endoskopická metóda brušnej chirurgie, gynekológie a urológie, pri ktorej sa pomocou endoskopických nástrojov pod kontrolou kamery vykonávajú operácie orgánov brušnej dutiny. Operačný tím gynekologicko-pôrodnického oddelenia používa pri laparoskopických operáciách harmonický skalpel. Operáciu vo štvrtok 29. mája vykonával primár oddelenia, ktorý po nej novinárom prezradil výhody využitia tohto prístroja. Zvyšuje bezpečnosť operačných postupov a zároveň urýchľuje čas a bezpečnosť operácie, ktoré vlastne laparoskopicky robíme. Harmonický skalpel sa používa pri vyberaní vajíčkovodov, vaječníkov i komplet celej maternice. Prístroj vlastne dokáže zároveň koagulovať, zastavovať krvácanie, uzatvárať cievy
a súčasne aj prerušovať tkanivá. To znamená, že v jednej funkcii je spojená zástava krvácania aj rozrušovanie tkanív. To znamená, že by sme za normálnych klasických podmienok najprv museli naložiť steh a tie tkanivá rozstrihnúť a takto v rámci to, alebo teda s týmto prístrojom dokážeme tie cievy skoagulovať, teda zastaviť krvácanie a zároveň aj prerušiť tie tkanivá v jednom kroku. Na Slovensku sa táto technológia používa približne 3 až 4 roky. V humenskej nemocnici len o málo kratšie 2 roky. V rámci vývoja tých jednotlivých nástrojov, ktoré sa používajú pri operácii, tak úzko spolupracujeme s firmami, ktoré nám tieto nástroje dodávajú. A vlastne ako jedni z prvých na Slovensku sme vyskúšali najnovší prístroj, vlastne Encil, ktorý má aj kĺb, ktorý vlastne dokáže sa nastaviť alebo nasmerovať tak, ako to potrebujeme. Lebo sú tie nástroje, ktoré sú priame a tento vlastne nový nástroj alebo nástroj novej generácie dokáže vlastne sa aj rotovať. Dnes s týmto ešte stále relatívne novým prístrojom operujú bežne všetci lekári pracujúci na oddelení. Zákrok je menej bolestivý, bezpečnejší a má pre pacientku i ďalšie benefity. Rýchlejšiu rekonvalescenciu, rýchlejšie uzdravenie, rýchlejší návrat do normálneho života. Najmodernejšia technológia minimalizuje vznik operačných komplikácií. Gynekologicko-pôrodnické oddelenie nemocnice Svet zdravia v Humenom tak zvyšuje komfort liečených a operovaných pacientiek. O tom, že sa humenskí seniori učia novým veciam v rámci projektu Aktívni seniori, vzdelávanie seniorov v meste Humenné, mnohí z našich divákov určite vedia. Minulý týždeň sme vám priblížili, ako to vyzerá v kurze umeleckých remesiel a výtvarných techník. Dnes vám prezradíme zákulisie kurzu Zdravá výživa. Kurz Zdravá výživa je určený seniorom nad 62 rokov. Skladá sa z dvoch častí, teoretickej a praktickej. Každá z nich obsahuje 5 stretnutí. Teoretickú časť odborne zastrešovali dve lektorky, doktorky Mária Onušková a Ľudmila Ďuríčková. Nehovorím len o zdravej výžive, lebo tá je základ, ale hovorím o celkovej životospráve. Tak pri výžive je potrebné, aby sme prijímali potravy vo vyššom veku, pretože to je pre seniorov táto záležitosť, aby sme prijímali potravy, ktoré nám nepoškodzujú. A hlavná vec vynechať v potravách udeniny, konzervované veci, kde je veľa soli, ktorá samozrejme nám zaťažuje náš krvný obeh. A mali by sme prijímať bielkoviny, lebo tie potrebujeme, z hydinového mesa, rybacie meso, ktoré je ako veľmi kvalitné, lebo obsahuje nenasytené mastné kyseliny 3 omega. Tie nám očisťujú naše tepny a bránia vzniku infarktom a porážkam už v tom staršom veku samozrejme. Podľa doktorky Onuškovej patrí k správnej životospráve aj tzv. 5P. Prvé sú potraviny, potom je pohyb, pobyt na čerstvom vzduchu, pitný režim a pokoj na duši. Tieto prispievajú k tomu, aby sme ozaj tú starobu, ten seniorský vek, prežívali bez problémov a kľudne. Zo spomínaných 5P je najviac zanedbávaný pohyb. Vo vyššom veku už nejde o dosahovanie určitých výsledkov či prekonávanie rekordov. Ide skôr o pravidelnosť pohybu, ktorý prospieva telu i duši. Toto je veľmi dôležité, aby neboli leniví. Aby ozaj sa prešli, v Humenom je kde sa prejsť. Máme krásny park, máme laborec, okolo ktorého sa dá ísť, kde je čerstvý vzduch, lebo i ten popyt na tom čerstvom vzduchu pre naše mozgové bunky je veľmi dôležitý. Takže toto, hádam, je to najdôležitejšie, k čomu ich nabádam. Po skončení teoretických lekcií a prednášok sú v dňoch od 4. do 10. júna pripravené pre humenských seniorov praktické ukážky zdravej výživy. Túto časť vedie Ľubomír Foro. Seniorov učí najmä to, ako klasické, nie príliš zdravé potraviny nahradiť zdravšími, ako obmedziť používanie soli, múky, cukru či oleja. Pri tomto kurze používajú jeho frekventanti suroviny dostupné v našom regióne. Jedla ochucujú bylinkami a učia sa klasické recepty modifikovať tak, aby boli zdravšie. Ma to strašne zaujíma a s tým sa zaoberám celý život, lebo na Unii už som tu spomínala, Únia žien Slovenska, takisto sme ako mali takéto kurzy sme mali, lenže
neboli peniažky, tak sa s tým prestalo. Ale to je vynikajúca vec. A odporúčam každému, aby prišiel a chodil na takéto kurzy a takto sa stravoval. Čo hovoríte na tie recepty, ktoré ste sa tu nadozvedeli? No tak ozaj, keď som ich prechádzala, tak veľmi zdravé. Ale pre nás dochodcov sú dosť také náročné na korunky, ale kto chce sa stravovať, tak si to zariadi, že si to aj kúpi a aj sa bude stravovať takto. No výborné. A chuťové, všetko proste spokojná. Dúfam, že aj ďalšie budú také dobré. Je niečo, čo vás prekvapilo, alebo suroviny, ktoré ste doteraz možno nepoužívali a tu ste ich začali? Tak možno tú zemiakovú kašu, hej, som doma robila len klasicky s mliečkom, maslo a tu ten špenát trošičku také iná, chuťové. Na pohľad je to iné, také celkom iné. Výborné. A ja som rada, že som prišla, pretože chcem sa zdravo stravovať. Už máte nejaký obľúbený recept? Čo viete, že budete aj doma skúšať? Tie šaláty, no a aj tie zo zeleniny, no všetko. V stredu 4. júna bola na jedálnom lístku tekvicová polievka s ovsenými vločkami a bravčová panenka so šalviou a zemiakovo-špenátovým pyré. Všetky recepty absolventi kurzu dostanú, aby sa zdravým spôsobom mohli stravovať aj doma po jeho skončení. Dopytovo orientovaný projekt Aktívni seniori vzdelávanie seniorov v meste Humenné, kurz zdravej výživy, prebieha v dennom centre na Laboreckej ulici. A pri dobrom jedle ešte ostaneme aj nasledujúcou správou. Možno aj vy radi, alebo v prípade dám rady, varíte, pečiete či zbierate zaujímavé gastronomické recepty. Práve pre vás je určená nasledujúca informácia. V našom videotexte sme pripravili novú rubriku Recepty z HNTV. Nájdete v nej tipy na rôzne gurmánske špeciality, ale aj recepty starých mám. Ak sa teda chcete podeliť s našimi divákmi o svoje recepty, máte k dispozícii mailovú adresu diváci@hntv.sk alebo aj poštovú schránku našej televízie, ktorú nájdete vo vestibule Domu kultúry v Chodzgorkého ulice. Recepty budeme postupne zverejňovať aj na webe našej televízie hntv.sk a taktiež na našich facebookovských profiloch. Tešíme sa na ne spolu s našimi divákmi. Medzinárodný deň detí oslavujeme u nás už viac ako pol storočia, stále v rovnaký deň, a to 1. júna. V našom meste odštartovali oslavy už v piatok 30. mája v centre voľného času Dúha. Oslavu pre deti zorganizovalo spomínané Centrum voľného času Dúha, Mládežnický parlament Frimara, Stredná odborná škola obchodu a služieb. Okrem zábavných hier, ako napríklad prekážková jazda na kolobežke alebo strieľanie loptov na bránku, si mohli žiaci zahrať Živé človeče, nehnevaj sa, alebo si nechať upraviť vlasy, namaľovať tvár alebo nechty. Súčasťou programu bola aj prezentácia krúžkov z Centra voľného času Dúha, ako napríklad mažoretky, tanečníčky, výtvarno-keramický krúžok či karate. Organizátori do programu zapojili aktívne aj divákov a tí si mohli skúsiť s tanečníčkami detskú zumbu. V nedeľu 1. júna už mali pripravené všetko potrebné k oslavám aj na ihrisku pri základnej škole Laboreckej. Podujatie s názvom Laborecká Open bola určená nielen pre žiakov školy, ale aj pre všetkých návštevníkov zo sídliska a blízkeho okolia. Prvý mesiac vo funkcii riaditeľa základnej školy Laboreckej má za sebou Alexander Fecura, ktorý za krátky čas zorganizoval spolu s učiteľmi a žiakmi školy podujatie s bohatým programom a zábavou pre deti každého veku. Pripravili pre ne množstvo atraktívnych aktivít, kde si mohli deti zašantiť, zasúťažiť, vyblázniť sa či prejaviť svoju kreativitu bez ohľadu na vek. Hostiami bol detský folklórny súbor Chemloňáčik, ktorý pod vedením choreografky Emílie Vantárovej predstavil svoje choreografie. Pozvanie prijali aj členovia tanečného súboru súkromnej základnej umeleckej školy Via Arto, víťazi mnohých celoslovenských súťaží a úspešní humenskí kickboxeri, ktorí pod vedením trénera Rastislava Babinčáka sa kvalitnými výsledkami úspešne začleňujú aj do celoslovenskej reprezentácie.
Obrovský záujem u detí vyvolal Jozef Oráč so svojimi koníkmi, na ktorých si deti mohli zajazdiť, a Vojtech Gavroň s kolegami z leteckomodelárskeho klubu Humenné, ktorý zase pozornosť zaujal modelmi lietadiel. Pripravené boli aj športové disciplíny. Deti sa mohli zúčastniť rôznych aktivít na stanovištiach. Boli to jednak súťaže športového charakteru, streľba na bránku, hod do basketbalového koša, stolný tenis, ale aj také hry pre predškolákov a pre mladších žiakov, skákanie na lopte, udržanie rovnováhy na balancovadle, skákanie vo vreci, ale aj niečo nesúťažné, ale malo to veľký úspech, a to je skákanie na trampolíne, no a jazdenie na koňoch. Tí, ktorí majú lepšie estetické cítenie, tak nám pomohli zostrojiť takého motýľa z vrchnákov, z petfliaž. Takisto to dielo, ktoré sa nám podarilo vytvoriť za pomoci učiteliek, tak a deti samozrejme, tak vyfotografujeme a bude v dispozícii na našej stránke. Šikovné ruky deviatačiek vytvárali na tváričkách detí maľované obrázky rôznych motívov. Na záver podujatia bolo pripravené žrebovanie so zaujímavými cenami pre všetky deti, ktoré sa jednotlivých aktivít zúčastnili. A slávny hit Happy sa uchytil aj na tejto škole. Vlastnú verziu predviedli žiaci na záver programu. Oficiálne oslavy pokračovali na námestí pred Domom kultúry. Ani tento rok organizátori nezabudli na humenské deti a pripravili pestrý program s atrakciami, ktoré patrili iba najmenším. A aj keď počasie na oslavy nevyzeralo najlepšie, deti to o nadšenie a radosť neobralo. Aj v meste boli pripravené súťažné stanovištia, kde deti spĺňali úlohy a za získané otlačky dostávali sladkosti a balóny. Divadelná sála Domu kultúry sa naplnila deťmi, ktoré sa nedočkavo tešili na detských zabávačov z programu Maškrtníček z televíznych obrazoviek. Na pódiu pred Mestským kultúrnym strediskom mohli deti sledovať rozprávku Braček Jelenček v podaní Bábkového divadla z Košíc. Nechýbali hasiči, policajti ani záchranári, ktorí pravidelne oboznamujú najmenších so svojou prácou. Deti a prítomných rodičov privítala na programe primátorka Jana Vaľová, ktorá zároveň oficiálne predstavila Levíka, maskota nášho mesta. Minulého roku ste si vybrali maskota mesta Humenné a dneska vám ho predstavujeme. Tak toto je náš humenský lev. Lev, nože, ráno sa naučil krútiť chvostom, nože zakrúť. Takže ráno to on skúšal, takže teraz bude deti chodiť medzi vás. Krásne, tak ešte raz zatlieskajme trošku, no. Súčasťou oslav bolo aj vyhodnotenie výtvarnej súťaže vyhlásenej primátorkou mesta na témy Pohľadnica pre partnerské mesta a čo by som robila, keby som bola primátorkou mesta. Konkrétne mená víťazov vám ale prezradíme v samostatnej reportáži. Záver kultúrnej časti programu patril koncertu superstaristu Martina Haricha. Už ťa niekde nájdem, umene poci na to, tak daj mi tých pár dní. Čo si nezmyslá, veď ja ma nezmím, je tu zmysel, kde ťa mám nájsť, daj mi tých pár dní, čo si nezmyslá.
Začiatkom roka vyhlásila kancelária primátorky nášho mesta výtvarnú súťaž pre žiakov 1. a 2. stupňa základných škôl v našom meste. Do súťaže sa zapojilo 118 detí z 8 základných škôl v meste. Žiaci kreslili, maľovali a vyrábali 3D makety. Komisia zložená zo 4 učiteľiek výtvarnej výchovy to nemala ľahké. Žiaci posielali svoje práce do 2 kategórií. Prvou z nich bola kategória pre žiakov 1. stupňa na tému Pohľadnica pre partnerské mestá. Do 2. kategórie sa mohli zapojiť žiaci 2. stupňa so svojimi výtvarnými prácami s témou Keby som bol primátorom, keby som bola primátorkou. Ocenených bolo v oboch kategóriách spolu 7 žiakov a 13 ďalších získalo čestné uznanie za zaujímavú prácu. Získava Barbora Filová, základná škola Hrnčiarska. Dobre. No, Barborka, poď. A ty si Tamarka či Barborka? Barborka. Ježiš Maria, vy ste podobné, úplne. Takže, dobre. Takže, Barborka, čo si nakreslila? Deti, ako sa naháňajú pred kaštieľom. Áno, no tak to bude krásna pohľadnica. Tak ja ti dám pre kamošky najprv, dobre? Áno. A nech sa páči, a tu máš prvé miesto kolobežku a ešte aj nejaké krásne, krásne papiere. Poniesieš to, Tamarka? Áno. A nepotkni sa. Dobre, zatlesajme Tamarke a môžete jej dielo vidieť takisto v mestskom kultúrnom stredisku. Prvé miesto získava Alexandra Babiaková, základná škola Hrnčiarska. Alexandra Babiaková. Môžete, môžete, tak pekne to tak znie nám pod to. Alexandra, ahoj. Dobrý. Alexandra, čo si namaľovala? 3 muzikantov. Áno, takže čo? A myslíš si, že ti to splňajú, čo sú teraz na pódiu tvoje predstavy? Hej. A ja, ktorý? Tam mi sa tak krásne usmieva vzadu. Že by ti mali potom zaspievať? To netreba. Netreba, ale oni ti zaspievajú. A my ti zablahoželáme, Alexandra. Všetko najlepšie, tešíme sa. Tešíme sa s tebou. Nech sa páči, neopiť sa, užiť zdraví. Primátorka Jana Vaľová udelila 2 žiakom špeciálnu cenu. Nikoleta Balogová zo základnej školy Laboreckej a Nikolas Valkovič zo základnej školy Pugačevovej strávia so štatutárkou nášho mesta jeden celý pracovný deň. Školáci aj predškoláci zo základnej školy Pugačevovej oslavovali už v sobotu 31. mája deň pred sviatkom všetkých detí. Práve sobotu venovali svoje škole a rodine. Deň školy a rodiny. Tak pod týmto názvom sa niesla sobota na ihrisku pri základnej škole Pugačevovej. Dnes máme prvý takýto deň rodiny a školy, na ktorý sme pozvali žiakov, rodičov, starých rodičov, priateľov, skrátka každého, kto mal chuť stráviť pekné sobotnejšie dopoludne, aj keď počasie nie je najlepšie, ale myslím si, že to množstvo podujatí a aktivít, ktoré sme pripravili, spríjemní tento nie najkrajší, čo sa týka počasia, deň. Podujatie navštívil aj riaditeľ Salesianského strediska v našom meste Marián Husár, ktorý sa taktiež prihovoril prítomným. Oficiálnu časť programu otvorili country tanečníčky, potom nasledovali speváci a folklórne tance. To všetko v podaní žiakov a žiačok zo spomínanej základnej školy. Anička Pipáková predniesla modlitbičku od Milana Rúfusa. Súčasťou programu bolo aj známe divadlo Čimča ráda v podaní pogačevkárskych hercov. Idú k nám už na pitačky. Na pitačky? Veru tak. Prídu všetci, baj svat. Mári páni, mladá kása, čím čím aj starý svat. Čím tú riečku šli po rýbu, čím čím pýtali bú. Červenka červená, červenúčka červená, daj do nás libeďa, môžem tvoja žena. When the night gone and the landing star and the moon is the only
V rámci tohto dňa v spolupráci aj s rodičmi, veľké poďakovanie by som chcela vyjadriť rodičom, ktorí nám napiekli nádherné koláče, výborné, chutné. Naše kuchárky varia guláš, pre hosti máme pripravenú ešte kávu a čaj. No a potom pre deti, aj pre rodičov samozrejme, rozličné zábavné disciplíny, okrem tých športových spomeniem futbal, florbal, stolný tenis, ďalej sú to rozličné zábavné hry aj pre deti, aj takéto interaktívne hry. Na jednotlivých stanovištiach zbierali deti body a sladké odmeny. Jedno z najobľúbenejších stanovišť bola jednoznačne jazda na koni. Deti však nevynechali ani jednu disciplínu a do mnohých zapojili aj rodičov. Je tu krásne, všetci sa zabávame, deti sa tešia. Aj mamičky samozrejme. Super akcia. Páči sa mi to veľmi. Ráno moja mamka so mnou neišla, moja teta so mnou išla. Som bola na zlostená, ale veľmi sa mi to zapáčilo. Najviac sa mi páčili disciplíny, čo boli tance, basničky a tancovanie happy. A aj súťaže sa mi páčia. Hlavným dôvodom tejto akcie bolo a zostáva upevňovanie púta medzi školou a rodinou, pretože obe inštitúcie sú najdôležitejšie v živote každého dieťaťa. Istý múdry človek raz povedal, deti musia dostať od rodičov dve veci, korene a krídla. Korene dáva človeku rodina. Pomáhať používať krídla pomáha aj škola. Aby ten let bol naozaj úspešný, je nevyhnutná súčinnosť rodiny i školy. Prvojúnové predpoludnie patrilo humenským deťom a ich štvornohým miláčikom, ktorí sa predviedli v niekoľkých súťažných disciplínach na ihrisku pri základnej škole Dargovských hrdinov. Pri príležitosti Medzinárodného dňa detí pripravili organizátori z Humenskej radnice v spolupráci s kinologickým klubom Eurocanis pre malých aj veľkých chovateľov súťaž. V nej sa predviedli cvičitelia, ale hlavne ich chlpatí cvičenci. Pripravené boli skokové prekážky, slalom, ako aj kladina. Celá súťaž sa niesla v znamení hesla, čo nedokáže pes, dokáže psovod, takže za psíka občas zaskakoval jeho majiteľ. Celkom našlo odvahu 15 detí vo veku od 5 do 17 rokov, ktorí si domov odniesli za odmenu aj vecné ceny. Najmladší štvornohý súťažiaci mal iba jeden rok a seniorom medzi chlpáčmi bol 17-ročný Alf. Víťazom s najlepším časom bol 8-ročný Samuel Firko, ktorý vyhral 4 vstupenky do zoologickej záhrady v Košiciach. Súťažiacich prišli pozdraviť aj maskoti Mišek, Miki a Mini a predpremiéru si užil aj maskot mesta Levík. Prítomných pozdravila aj primátorka Jana Vaľová, ktorá zároveň psíčkarov potešila správou o plánovaných psích parkoch. Tu poprosím aj práve Moniku Vrančíkovú a všetky, aby nám pomohli, kde tie psie parky najbližšie urobíme a kde by mohli psíky mať aj voľný výbeh, ale samozrejme taký, aby nikdy neohrozili ďalšieho človeka alebo ďalšieho psíka. Po súťaži si najmenší spolu s rodičmi mohli pozrieť ukážky základnej ovládateľnosti a agility psov, ktoré si pripravili členovia kinologického klubu Eurocanis. Cudzie jazyky sú v dnešnej dobe neodmysliteľnou súčasťou vzdelávania nielen v školách, ale už aj v predškolských zariadeniach. Ani v humenských materských školách to nie je ináč. Anglický jazyk je už samozrejmosťou takmer v každej z nich. 16 súťažiacich z humenských materských škôl sa zúčastnilo na prednese v cudzom jazyku v dvoch kategóriách, 4 až 5 ročný a 5 až 6 ročný. Skrz sa taká myšlienka, akože v súčasnosti veľmi dôležité je pre naše deti, aby ovládali cudzie jazyky, aby to bola iná generácia ako sme my. Takže ja som sa rozhodla napísať projekt v spolupráci s financovaním mesta vlastne k týmto jazykom a urobiť prehliadku v jazykoch pre materské školy v meste Humenné. Týchto vlastne aj preto, že keď tie naše deti do budúcna pôjdu do zahraničia, aby vedeli si tam vydobiť to, čo budú potrebovať,
tak aby už v tom útlom veku vlastne začínali s tými jazykmi, lebo v predškolskom veku si dieťa najlepšie zapamätáva. Aj my sme vlastne materská škola s triedou anglického jazyka, tak aj vzhľadom tomu ja som chcela vyzvať ostatné tie materské školy, aby sa aj oni týmto jazykom venovali a chcela som vidieť, ako to v praxi asi vyzerá. A tak vlastne som usporiadala cez ten projekt prehliadku jazykov. Zastúpenie mali materské školy z ulic Partizánska, Mierová, Štefániková, Tyršová, materská škola s vyučovacím jazykom ukrajinským, škôlka z osady Podskalka, súkromná škola Aura a samozrejme nechýbali ani recitátori z hostiteľskej škôlky Duchnovičovej. Najčastejšie na prehliadke odzneli básničky v anglickom, ruskom, ukrajinskom, rómskom, ale aj v rusínskom či v českom jazyku. Pyšne v sobě vykračuje medzi všemi kočičky. Macku, macku, macičku, zhůru nosí hlavičku. Však ty by si jinak chodil, kdybys neměl mamičku. Bolo to veľmi zaujímavé, bolo to formou prehliadky kvôli tomu, že deti potom boli odmeňované a boli všetky deti odmeňované ako diplomom, tak aj vecným darom. No a tie sme pre tieto deti potom usporiadali vlastne také pohostenie. Už dnes sa mali recitátori tešia na ďalší ročník prehliadky prednesu v cudzom jazyku, ktorý podľa slov organizátorov bude určite zorganizovaný aj o rok. Spoločnosť klinickej onkológie v Humennom vás pozýva na druhý športový deň onkologických pacientov, ktorý sa uskutoční v piatok 20. júna na ihrisku pri Mline. Od 10. hodiny budú na ihrisku medzi sebou súťažiť členovia družstiev z viacerých miest, pripravený aj kultúrny program. Zapojiť sa môžete aktívne, ale aj pasívne ako povzbudzujúci divák. Mestá a obce mohli reagovať na výzvy zastupiteľstva Prešovského samosprávneho kraja a predsedu Prešovského samosprávneho kraja a požiadať kraj o dotácie na podporu projektov z rôznych oblastí. Na kraji v tomto roku zaevidovali 267 žiadostí v hodnote 872 tisíc eur. Kraj však má k dispozícii sumu o 2/3 nižšiu. Prešovský samosprávny kraj má k dispozícii 270 tisíc eur, ktorými môže podporiť projekty žiadateľov, teda miest a obcí. Každý žiadateľ mohol v rámci oboch programov Kultúra a šport podať iba jednu žiadosť. Cieľom programu Kultúra je podporiť prípravu a organizáciu kultúrnych podujatí, zachovávať kultúrne hodnoty a udržiavať pamätihodnosti a kultúrne pamiatky na území nášho kraja. Spolu 134 miest a obcí podalo projekty v objeme viac ako 363 tisíc eur. Za náš okres bolo v programe kultúry podaných 5 projektov v hodnote takmer 11 tisíc eur. V programe šport je priemerná suma na projekt vyššia a predstavuje 3267 eur. Dôvodom sú finančne náročnejšie investičné zámery miestnej samosprávy. Cieľom programu šport je zvýšiť záujem verejnosti o športovanie a tým podporiť zdravý životný štýl obyvateľov kraja. Žiadosti v programe šport dosahujú objem 509 tisíc eur, hoci počet žiadostí je o jednu nižší ako v programe kultúra, je ich 133. Obce v Humennskom okrese podali 14 žiadostí o podporu športových aktivít v objeme takmer 56 tisíc eur. Mesto Humenné sa tiež zapojilo do vyhlásených výziev zastupiteľstva Prešovského samosprávneho kraja a predsedu Prešovského samosprávneho kraja. O tom, ktoré žiadosti budú podporené, rozhodne krajský parlament na svojom zasadnutí 24. júna, kedy schválí zoznam prijímateľov. Štvrtok 5. júna bol pre tých, ktorí sa zapojili do súťaže spoločnosti USSRO, určite niečím výnimočný. Vyžrebovaní výhercovia si v slávnostnej atmosfére prebrali svoje výhry a tak, ako tradične, nechýbala pritom ani naša kamera. So službami čistiarne USSRO je spokojných veľa zákazníkov, preto služby čistiarne pravidelne a radi využívajú a odporúčajú ju tiež svojim známym. Firma USSRO pravidelne pre svojich starých, ale aj nových zákazníkov pripravuje zaujímavé súťaže o hodnotné ceny. A práve vo štvrtok 5. júna sa mohli tešiť všetci, ktorí boli vyžrebovaní v jarnej súťaži. Súťaž trvala od polovice apríla do konca mája. A chceli sme odmeniť vlastne takýmto spôsobom našich zákazníkov, tak pred dvomi rokmi sme sa rozhodli pripraviť akciu, aby naši zákazníci mohli sa zapojiť do takejto súťaže a vyhrať zaujímavé ceny.
Súťaž bola vyhlásená už po niekoľkýkrát a aj teraz ste mohli hrať o hodnotné ceny. Najhodnotnejšou cenou je prvá cena, a to je automatická práčka. Snažili sme sa venovať do súťaže ceny, ktoré súvisia s práčovňou. Tak sú to čistiace prostriedky, pracie prostriedky, potom darčekové poukazy na pranie a chemické čistenie, ktorú vlastne môžu zákazníci využiť v priebehu celého roka. Okrem hlavnej ceny automatickej práčky, druhej ceny matraca a tretej ceny, ktorou bol anatomický vankúš, mohli všetci tí, ktorí využili služby čistiarne a vyplnili hrací lístok, získať poukazy na pranie a chemické čistenie v rôznych hodnotách, osušky a avivážne prostriedky, uteráky, pracie prášky, pracie gely, aviváže a prostriedky na riad. Všetky tieto prostriedky sa zídu v každej domácnosti, preto potešili aj ceny v podobe pracích či avivážnych prostriedkov. Určite však najviac potešila výhra prvej a druhej ceny. Oblek. Na prvé sveté prijímanie, ako išla mi bratová, ako dcera išla na prvé sveté prijímanie, tak som si dal oblek vyčistiť. Takže ako my sme sami chlapi ako doma, takže my pereme ako strašne veľa. Pani manželka si dala čistiť sako, ženské sako. Poradili jej kolegyňa v práci. Bolo to prvýkrát vlastne a dnes sme vyhrali matrac. Určite ho využijeme, lebo momentálne riešim otázku kúpiť dvoch matracov, takže jeden už mám poriešený, no a ešte jeden. Možno by som vyhral na budúce, no uvidíme. Ako nám potvrdila zástupkyňa spoločnosti Monika Hakošová, v USSRO pripravujú aj ďalšiu súťaž, do ktorej sa bude môcť zapojiť široká verejnosť. Už teraz sa môžu zákazníci tešiť na ďalšiu akciu, tak nech si sledujú svoju poštovú schránku, možno že nájdu nový letáčik na ďalšiu pripravovanú akciu. Ak ste nejakým spôsobom previazaní na obec Habura v okrese Medzilaborce, alebo možno premýšľate nad typom pre zaujímavý výlet do týchto končín, tak vám dávame do pozornosti, že budúci mesiac, konkrétne cez víkend v dňoch 5. a 6. júla, sa tam uskutoční v poradí 12. ročník slávnosti Dni Habury. Určite zaujímavý kultúrny a športový program za účasti mnohých známych osobností zo Slovenska, ale aj Čiech bude zárukou toho, že sa Habura cez spomínaný víkend stane miestom dobrej nálady. Všetky ďalšie podrobnosti o tejto akcii nájdete v našom videotexte. V utorok 3. júna bola v minigalérii Andreja Smoláka v hoteli Karpatia v Humennom otvorená výstava maliarky a dizajnérky Natálie Studenkovej. Maliarka a dizajnérka Natália Studenková sa narodila v Kyjeve na Ukrajine, kde vyštudovala štátnu strednú umeleckú školu a neskôr Akadémiu technológií a dizajnu. Vzdelanie si doplnila kurzami počítačovej grafiky a praktického dizajnu. V súčasnosti žije a tvorí v našom meste. Za posledné 4 roky vystavovala na 15 výstavách a festivaloch výtvarného umenia. Jej najnovšia výstava má názov Zrkadlo mojej duše. Môj obraz je zrkadlo mojej duše a chcem dneska všetkým tým s vami podeliť sa. Môj obraz to je krása Slovenska, krása Ukrajina a iných krajín z Európy. Aktuálnu výstavu Natálie Studenkovej tvoria predovšetkým harmonické obrazy plné farieb, života a aj napriek tomu akéhosi vnútorného pokoja a netajenej krásy. Pri tvorbe používa viaceré techniky. Akvarel, pastel, akrylové farby, maľbu na sklo. Skrývam lásku k svetu, k ľuďom. A chcem doniesť prostredníctvom svojich obrazov pozitívnu energiu. A čo všetko videla, aj to chcem ukázať vám. Svojou tvorbou však reaguje aj na aktuálne dianie u našich východných susedov. To, že pochádza z Ukrajiny, je jedným z jej identifikačných znakov a tak ju súčasná situácia v jej rodisku znepokojuje. Aj o tom je kolekcia 4 jej prác. Výstavu otvorili riaditeľka hotela spolu s riaditeľom minigalérie. O kultúrny program sa postarali speváčky skupiny Riava. Ku gratulantom sa pripojili aj humenské výtvarníčky spojené pod hlavičkou občianskeho združenia Podvihorlacká paleta. Чу не ділю,
Kultúrne leto bude tohto roku otvorené v nedeľu 8. júna o 17.30 pri Fontáne Lásky. Prvými účinkujúcimi v rámci tohto ročníka kultúrneho leta budú pesničkári Martin Geisberg a Nany Hudák. Počas celého leta budú každú nedeľu, ak to počasie dovolí, svoj talent pri fontáne prezentovať mládežníci z mesta, folkloristi z regiónu a známe skupiny rôznych hudobných žánrov. Od utorka 3. júna je vo výstavnej miestnosti Domu kultúry otvorená výstava Olejo malieb Juraja Kováča. Nádherné zátišia nášho regiónu môžete obdivovať na jeho obrazoch až do 11. júla. Mestské kultúrne stredisko pripravuje v rámci podujatia Neber drogy, ber hudbu, ktoré sa koná pod záštitou primátorky mesta Jany Vaľovej, koncert hudobnej skupiny Činasky. Pred skokanmi budú reperi Levo a Metafóry. Koncert bude v nedeľu 6. júla o 19.30 na amfiteátri, v prípade nepriaznivého počasia v športovej hale. Na úhradu vstupného môžete použiť aj kultúrne poukazy. Do kín prichádza film Vládkyňa zla v hlavnej úlohe s Angelinou Jolie. Kino Fine tento titul premieta v sobotu 7. júna v 3D formáte a v nedeľu 8. júna v 2D formáte vždy o 17. hodine. 7. a 8. a aj v stredu 11. júna vás o 19.30 pozývame do kina na českú komédiu Bonnie a Clyde 2. Film o tom, čo po 25 rokoch robí partička bývalých vexlákov. Film Grace, kňažna z Monaka, bude premietaný vo štvrtok a v piatok 12. a 13. júna o 19.30. Zameriava sa na úsek života americkej herečky Grace Kelly, ktorú hrá Nicole Kidman, ktorá sa po sobáši s princom Rainierom III. Stala kňažnou Monaka. Jej životný príbeh však končí trpkým momentom. Naše hlavné správy sa práve končia. Po nich však nasleduje vyhodnotenie našej pravidelnej súťaže a po reklamnom bloku aj športové spravodajstvo, pri ktorom sa opäť uvidíme. V minulotýždňovej relácii sme odvysielali príspevok o výtvarnej súťaži, ktorú vyhlásila kancelária primátorky mesta. V dnešnej relácii ste sa dozvedeli mená výhercov tejto súťaže. My sme však chceli od vás vedieť, koľko detí sa do nej zapojilo. Správna odpoveď bola 118. Dnešného výhercu poteší vzácna kniha Humenné, ktorú do našej súťaže venoval Mestský úrad a 5-eurová poukážka na inzertné služby v našej televízii. Výťazom či výťazkou sa stáva Mária Bunganičová, Hrnčiarska ulica číslo 15, Humenné. Blahoželáme. Pripravenú máme, samozrejme, aj novú otázku. Znie takto. Ako sa nazýva skalpel, ktorý používajú operatéri na gynekologicko-pôrodníckom oddelení Nemocnice Svet zdravia v Humennom pri laparoskopických zákrokoch? Čo sa týka cien, urobíme dnes trochu výnimku a napovieme, že hlavnú cenu do budúco týždňovej súťaže venovala cestovná kancelária Asia Travel, ktorú nájdete na námestí Slobody. A prezradím ešte, že to bude poukážka na zľavu dopravy na letnú dovolenku. Správne odpovede nám posielajte ako vždy na známu mailovú adresu sutas@hntv.sk alebo vhoďte do schránky vo vestibule Domu kultúry. Tešíme sa na vaše odpovede a dovidenia o týždeň.